Prajem vám pekný deň, sledujete reláciu Je to o vás. Som veľmi rada, že moje dnešné pozvanie k nám prijala Mariana Kovačechová, herečka, moderátorka a zároveň aj zdravotná klaunka. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, pekný večer. Ja som povedala, že si moderátorkou, herečkou aj zdravotnou klaunkou. Ale čo si najviac? Za čo sa ty najviac považuješ? No, vždy sa považujem za to, čo robím, za to najdôležitejšie. Keď moderujem, ja neviem, aj Banskobystrický jarmok, tak vtedy som moderátorka na námestí. Keď moderujem v Regine, tak som moderátorka v Regine. Keď klaunujem, tak som zdravotná klaunka a všetko mám rovnako rada. Niečo samozrejme je citovejšie, emotívnejšia robota, ale všetko má svoje čaro. Takže nemáš k ničomu tak akože bližšie, by sa dalo povedať. Rokmi mám možno bližšie ešte k tomu klaunovaniu, ale v moderovaní sa stále vidím. Je to moje živobytie a myslím si, že som si vybrala dobre, že fakt sa v tom nachádzam. Už keď začnem, tak idem ako píla, baví ma to, objavujem nielen ľudí, ale aj sama seba vlastne v tom, že čo všetko ma zaujíma. A to, ako sa človek pýta, tak to je vlastne to majstrovstvo. Aby tomu rozumeli tí, ktorým je to adresované. Či už besedujeme na nejakú tému, alebo sme v teréne a natrafím na niekoho, aj toho človeka treba ako keby usmerniť v tom, ako má odpovedať, aby sa nebál, upokojiť ho, že vlastne to je len rozhlas. Ja ale musím povedať, že ty máš takú energiu, takú ukľudňujúcu, čiže verím tomu, že tí tvoji ľudia, ktorí sú s tebou v štúdiu, sa cítia dobre. Ale poďme možno na tú tvoju cestu. Vždy si vedela, že sa chceš venovať herectvu? Vždy si vedela, že chceš byť moderátorka? Alebo aká bola tá tvoja životná cesta k tomuto povolaniu? To bolo tak dávno. Ja už ani neviem. No, ale viem. Chcela som byť najskôr učiteľka. Presne som prechádzala všetkými obdobiami a takými fázami, ako dievčatka prechádzajú. Princezná, to by bolo najideálnejšie. To sa nestalo. To som bola len pre otca asi. Ale chcela som byť herečka, áno. Chcela som aj pôsobiť v médiách. Zdravotná klaunka, o tom som ani netušila, že by som toto mohla robiť. Ja som sa aj na začiatku dosť obávala toho, ako ja pôjdem napríklad na onkológiu, ako tam sa môžem pozerať na takto choré deti. Zvlášť, keď ja už som mala potom deti, tak to bolo komplikované trošku zo začiatku v tom mojom vnútri. Ale ja som to tak postupne nejako objavovala. Začala som hrávať vo Zvolenskom divadle, to bolo moje prvé zamestnanie. Tam som strávila 4,5 roka. Potom stále mám taký pocit, že sa musím niekam posúvať, alebo stále začínam mať pocit, že som nepokojná v nejakej tej profesii alebo na nejakom mieste. Tak som sa chcela posunúť ďalej, aj keď aj vo Zvolene som zažila naozaj veľmi pekné obdobie a stretla som tam veľmi zaujímavých ľudí. Aj ešte Ondrika Mojžiša, ešte s tým som hrávala, Emilom Kosírom, Števko Šafárik, Vladko Rohoň, oni tam ešte stále hrajú. Mnohí z tých, ktorí sú tam súčasní, tak s tými som sa už nestretla, lebo to bolo veľmi dávno. Janka Hubinská, Ďuro Benčík, Indro Obšel, naozaj veľké osobnosti v divadle, takže aj tam som sa našla, v tom kamennom veľkom divadle. Potom som hrávala aj na takých alternatívnejších scénach a za to považujem aj Banskobystrické divadlo Na ráz cestí, zvlášť keď naozaj bolo na ráz cestí a fakt sa rozhodovalo o tom, že ktorým smerom pôjde toto divadlo. A to bolo pre mňa také zvláštne, lebo v tom kamennom divadle som nestála na chodúľoch. Alebo mali sme skôr taký pevný scenár, aj tie skúšky prebiehali úplne inak. Mali sme skúšky, tam fungovali aj odbory, takže sme fungovali do nejakej 14. alebo do 15. a potom si už ľudia vypýtali tú pauzu. V Babkovom divadle Na ráz cestí sme skúšali od nevidím do nevidím. A tam si v Babkovom divadle naraz, teda si dodnes, ak sa nemýlim. V podstate áno, ale bola som tam aj interný zamestnanec, interná herečka a teraz som tam hostujúca herečka. Ešte stále je v hra Neplač Anna, taká srdcovka vlastne. Myslím si, že aj režiséra Mariana Pecka, ale aj nás, ktorí v tom účinkujeme. Ešte ani Premena sa nestiahla Kafkova, takže v tých dospeláckých predstaveniach ešte účinkujem. Z tých detských už som musela dávno odísť, lebo keď som odchádzala z Babkového divadla Na ráz cestí, tak som odchádzala do Slovenského rozhlasu ako moderátorka, redaktorka a nemohla by som účinkovať v tých predpoludňajších predstaveniach pre školy. A ty si to tam už aj tak zmienila, že si nikdy nemyslela, že by si mohla robiť zdravotnú klaunku. Pretože je to naozaj, je to výnimočné robiť niečo takéto. Aká bola možno tá cesta práve k tomuto a
Čo zažívaš? To je tiež veľmi ťažko na to odpovedať, lebo ja som začala klaunovať pred 17 rokmi v nemocniciach. A tá cesta bola štipku iná, ako v súčasnosti zažívajú noví klauni, ktorí prechádzajú naozaj brutálnym konkurzom, veľmi, veľmi náročným, ale zároveň aj výnimočným a krásnym, keď sa už na to pozrú spätne. Že prečo sa vlastne všetko to, čo sa deje na tých konkurzoch, prečo sa to dialo. Ja som mala kamarátov, ktorí pôsobili, Radko Milič, Marika Kečkešová, kamarátov, ktorí vlastne už pôsobili ako Červené nosy a patrili medzi prvých členov. Nás založil Gary Edwards, Američan, ktorý prišiel na Slovensko, pozvala ho pani doktorka Sejnová v Bratislave, ktorá vlastne to videla niekde vo Francúzsku, že takto fungujú klauni. Takže Gary Edwards prišiel, odklaunoval prvú klauniádu, ktorá trvala asi 6 alebo 7 hodín. Áno, to bola veľmi dlhá klauniáda, všetci sa na neho chodili pozerať a povedali si, že áno, že má to zmysel, že by bolo fajn, keby takto klauni navštevovali aspoň niektoré z nemocníc slovenských. A on medzi teda našiel 4 členov, ktorí prešli tiež jeho výcvikom, workshopmi a začali klaunovať v Bratislave, títo ľudia. 3 z nich ešte stále pracujú v občianskom združení Červený nos Clown Doctors. No a vlastne potom začínali také ďalšie konkurzy, aby sa to mohlo rozšíriť aj do ďalších nemocníc, aspoň tých veľkých na Slovensku. A oslovili ma, keďže som s mnohými spolupracovala v divadlách. S Radkom Miličom som hrala vo Zvolenskom divadle, tam hosťoval. Marika Kečkešová ma zase poznala z Bábkového divadla a oslovovali ma, či by som neprišla na konkurs, že Gary by ma chcel vidieť, že o mne hovorili. A ja som sa tak trošku aj bránila, ale v čase, keď mali moje deti, mám dvojičky, 2,5 roka, tak som si hovorila, tak už možno môžem od nich aj odbehnúť na nejaký čas. Aj keď ja som vlastne v tom čase pracovala v televízii, v slovenskej televízii a pracovala som tam ako tiež redaktorka regionálneho denníka. Aj extrémne v horách som moderovala, chodila som v teréne. Po horách? Ty si bol takýto turista. Ja som bola turista, pretože som robila túto reláciu. Pretože si musela byť turista. Áno, ale potom ma to chytilo. Ja sa bojím výšok a ja som odrazu skákala do kývadla a robila som VOčka. Teda robila som naozaj vstupy, ktoré sa už nedali opakovať. Takže aj to bola zaujímavá skúsenosť. Takže ja som sa nenudila ani počas materskej veľmi. Ale povedala som si, že to skúsim. A prišla som na Donovali. Klauni mali taký národný workshop v tom čase. Mali stretnutie, kde si zdokonaľovali svoje zručnosti a ten Gary ma tam pozval. A poviem ti, že to bola teda až morda, by som povedala, lebo ja som si myslela, že ma vyskúša z niečoho hereckého a že skúsi zistiť, že či je vo mne nejaký trochu talent vtipu. na to, alebo vtip. Áno. Ale to bolo až utrpenie, lebo ja som odtiaľ vyšla úplne spotená a hovorila som si, čo toto bolo. Že čo ten chlap vlastne odo mňa chcel. Ja som, on stále mu bolo málo toho, čo robím. Stále mi hovoril, že predstav sa nám. Som sa do nekonečna predstavovala. Potom dával také úlohy, ktoré sa vlastne nedali zrealizovať. Normálne chcelo to ten vtip a tú cestu k tomu prejsť. A ja keď som vyšla z tej miestnosti, tak som si hneď povedala, že dobre, tá cesta nevedie. Že toto robiť nebudem. Ale ja som tam vydržala. A teraz sme tu po 17 rokoch? Po 17 rokoch som tu. Ale ja som si tam pripadala veľmi trápne totižto. Že ja som mala pocit, že vôbec nič neviem. Že som ešte netalentovanejšia, ako možno som si myslela, že som. A práve naopak, ja som Garyho zaujala. Aj tým, že ja som sa tam snažila vydržať. Hej? Ja som nedala znať. Ja som sa tam nerozplakala, že sa so mnou vo vnútri deje niečo také, že naozaj ešte žena na materskej. Vieš si predstaviť, že... Hormóny určite fungovali. Nie len hormóny, ale sebavedomie teda veľmi nízko. Niekde po podlahe sa to plazilo. Tak on ma tam tak dal dole, ale potom sa mi ozvali a povedali, že som sa mu veľmi páčila. A to som bola v ďalšom šoku. A naozaj ten tréning a tie workshopy sú veľmi dôležité pre tých, ktorí potom prijímajú nových členov, aby videli, ako sa vieme zachovať v napätej situácii, v situácii, ktorá je mimo našej komfortnej zóny, možno nepríjemnej situácii, či vieme aj pri vlastnom veľmi zlom psychickom rozpoložení ísť ďalej
A toto klaun potrebuje, lebo my na tých oddeleniach nevidíme srandy, my ju tam chodíme robiť. A práve to, že čo zažívaš, možno práve ty prídeš na to oddelenie, naozaj je tam strašne veľa toho utrpenia, tej bolesti a ty si tam na to, aby si v podstate priniesla tú radosť. Že čo vy tam vlastne robíte, keď by si to tak celé mohla nejakým spôsobom opísať? Hráme sa, čerpáme z toho, čo vidíme. Je to vlastne založené na improvizácii. Ale tej improvizácii predchádza veľmi tvrdý výcvik. My máme výcvikov niekoľko ročne, inak by sme vlastne nemohli v tom danom roku, ak by sme nemali tieto výcviky ani klaunovať. My by sme mali prerušenú činnosť, takže ten čas na workshopy, ktoré organizuje Červený nos, alebo aj naša taká materská organizácia Red Noses International vo Viedni, tak my sa fakt musíme zúčastňovať týchto workshopov, aby sme nezaspali na vavrínoch, aby sme sa posúvali ďalej a aby sme zisťovali niečo aj o tých ochoreniach, ktoré deti majú. Zo začiatku sme to takto nerobili. Nezisťovali sme teda o konkrétnych ochoreniach daného dieťaťa, samozrejme nie. Ale my sa pýtame vždy personálu, čo nás čaká na tom oddelení. Či je niekto po zákroku, alebo na ktorej izbičke sú deti po zákroku, či niekoho nového prijali, či niekto neoslavuje narodeniny, či sa niekto necíti úplne, ale že úplne zle. Sestričky a ďalší personál, ktorý sa s nami rozpráva, nám dá tieto informácie a my na základe toho potom vchádzame do tých izieb. Na detskej onkológii tie deti už poznáme, lebo s nimi sa stretávame naozaj niekoľko mesiacov, niekoľko rokov. A na základe toho, čo vidíme, tak na základe toho pracujeme a to chce naozaj tvrdú prípravu, aby sme neurobili viac škody ako osohu. Niekedy tie deti sú odmietavé, to je pravda. Stáva sa vám aj také, že nechcú, hej? Áno, stáva sa, napríklad, keď príjmu tínedžera na onkológiu. Chcela by si ty ako tínedžerka, aby ťa tam prišiel niekto pozorovať, alebo keď ti vypadnú vlasy. Akurát v tom období, že ti tam niekto zaklope na dvere a opýta sa, či môže vstúpiť a vidí tam dvoch klaunov, tak si povie, no ja teda nemám náladu na zábavu. Ale my sme to klauni niekedy aj tak riešili, že nám bolo smutno z toho. Že sme si povedali, čo zle robím, nechcem ma, zle som vstúpil, zlú techniku som použil, zlý šuflík z rukáva som vytiahol. Ale my máme také tréningy a na to je naozaj nielen Red Noses, ale náš Červený nos, Clown Doctors, perfektná organizácia, že oni si tých svojich ľudí nielen vzdelávajú, ale im dávajú aj podporu. Oni nám teda dávajú podporu, veď som jeden z klaunov. Nás už je 70 klaunov, ale... Po celom Slovensku. Áno, po celom Slovensku. Ale oni nám dávajú taký support, takú podporu. Už počas, myslím, prvého roka zistili, že my plačeme často klaunky, keď odchádzame z onkológie. Že tam vydržíme, lebo sme herečky, tak ideme. Ale potom sme to veľmi ťažko rozdýchávali. Stane sa, že niekedy sa tomu dieťaťu veľmi nedarí, pri ktorom sme klaunovali. Stane sa, že niekedy ho tam už nenájdeme. Vytvoríš si aj ty s nimi takú väzbu. Samozrejme. Nemali by sme až tak, ale to sa vlastne nedá. Veď sme klauni a mali by sme byť citliví na tieto veci. A samozrejme snažíme sa chrániť seba. Aj nás to učia psychológovia. My máme takú podporu. Môžeme sa stretávať či už v skupine, alebo individuálne so psychologičkou a rozobrať jednotlivé situácie. A naozaj po tých rokoch sa mi klaunuje oveľa lepšie, napriek tomu, že prichádzaš do styku s utrpením, tak hneď si to nepremietaš na tú svoju rodinu, keby sa to nestalo a čo toto. Nie, už to neriešiš. Si tam ako lekár. Aj lekár príde a neplače. Aj sestrička príde na oddelenie a neplače. My to dieťa berieme tak, že je to dieťa, áno, má zdravotné problémy, ale stále je to dieťa a chce sa rozptýliť. A my mu to rozptýlenie prinesieme. Nemusí sa smiať od ucha k uchu, keď sme tam. Ale ten čerstvý vietor, to, že tam prinesieme inú energiu, inú náladu a to, že sa ho opýtame, či smieme vstúpiť do izby, to sa ho nikto nepýta. Lebo sestrička lekárka, všetci tam musia vstúpiť, aj keby pacient nechcel. Ale my sa opýtame a keď nás odmietne, tak my rešpektujeme jeho voľbu a práve toto nám psychologička povedala, že si predstavte, že vy ste jediní ľudia, ktorých on môže odmietnúť, ak chce. Že ako my mu dávame vlastne moc. Že človek tam je ako keby taký trošku stratený. Necíti sa byť človekom, ktorý rozhoduje o niečom, ale o tomto môžu tí pacienti pri nás rozhodnúť. Ale samozrejme, klauni, necháme to len tak a skúšame sa do tej izby potom dostať, vyskúšame potom, však my len naskok skočíme, odskočíme.
Deti sa pozrú, to čo bolo? Už aj to je dobre. Potom vyskúšame zase napríklad niečo iné, že potrebujeme zobrať stoličku, ktorá je pri skrini, že nejdeme za ním, že potrebujeme stoličku, no ale po ceste za tou stoličkou sa stane veľa vecí, pri ktorých si povie tak, toto čo je, alebo sa zasmeje aj tak v kútiku duše, alebo aj nahlas. Všetko je pre nás úspech. Čo je tvojou psychohygienou? Pretože toto je naozaj náročná vec. Teda povedala si, že máte tieto možnosti, ale čo je takou tvojou psychohygienou? Vieš, čo je zvláštne, že mne sa po rokoch klaunovanie stalo psychohygienou. Že vlastne odrazu... Ja viem, že v nemocnici je veľmi veľa trápenia. A fakt, tí ľudia, ktorí sú za tými múrmi, majú dôvod sa na niečo sťažovať. Oni sa väčšinou nesťažujú, oni idú ďalej, fungujú a sú pre mňa takou sprúhou, že fakt sa všetko dá riešiť, proste ísť ďalej, snažiť sa ísť ďalej. A rokmi mám pocit, že v tom vonkajšom svete ma unavuje oveľa viac, alebo ruší v tom mojom vnútri oveľa viac vecí, udalostí, oveľa viac ľudí, o ktorých som si myslela, že takéto niečo sa nemôže stať. Celkovo vnútropolitická situácia je zvláštna a tam si nasadím červený nos a vlastne všetko je iné. A naozaj my odchádzame, klauni, aj nabití energiou. My tam pracujeme a snažíme sa priniesť ten iný vietor, inú atmosféru do tej izby, radosť, smiech, ale pritom to posilňuje nás. Ono ti to asi možno dáva aj taký ten rozmer toho, že si povieš, že tie tvoje problémy oproti tým problémom, ktoré vidíš, sú asi také trošku nepodstatné. Že, ty si spomínala, že vy fungujete na celom Slovensku. Kde všade, na akých oddeleniach? Teda nie je to asi len onkológia, kde všade pôsobíte? Alebo... Na onkológii sme v Banskej Bystrici začínali, v Bratislave, v ústave detských chorôb. Ale samozrejme, áno, začínali sme na tých onkológiách, aj keď sa pozrieme na východ do tímu. Ale potom sa postupne rozširoval tím a tým aj naše možnosti chodiť na viacero oddelení. Ja tým, že sme v Banskej Bystrici, spomeniem len to, že len v tejto detskej fakultnej nemocnici s poliklinikou sme v pondelok na chirurgii, na áre a na pediatrii. V útorok sme predpoludním na ambulanciách. Po obede sme na onkológii. V piatok odprevádzame na operácie. To je taký zvláštny program. A to je také zaujímavé. Wow, vy tak akože naozaj dodávate asi trošku odvahy tým deťom. Áno, je to veľká sila. Ja som si najprv hovorila, že čo tam bude jeden klaun robiť, lebo tam klaunuje iba jeden klaun, ale vždy klaunujú dvaja klauni, lebo však to sú tie klaunské princípy, jeden hlúpy, druhý ten múdrejší a oni si tak spolupracujú pekne v tej dvojici. Na to sú tiež rôzne tréningy. Ale keď ide jeden klaun na to oddelenie, tak v podstate je tam odkazaný sám na seba, že nemôže sa oprieť o kolegu, o jeho nápady. Robia to skúsenejší klauni, toto odprevádzanie na operácie. Je to aj náročnejšie, trošku dlhšie to trvá. Chodíme tam ráno, teda nie v popoludnejších hodinách, ale ráno a vlastne chystáme tie deti a rodičov na to, že pôjdu na operáciu. Nikomu z nás to nerobí dobre, teda keď som ako mama so svojím dieťaťom, takže viem, čo prežívajú. Takých operácií som zažila niekoľko pri dvojčkách. Ale my tam prichádzame s tým, že od rána sme ich parťáci, ktorí ich trénujú, dajme tomu, na nejaké medzinárodné preteky. Lekári hore s nami perfektne spolupracujú na áre, naozaj celý personál, nielen lekári. S tým, že vlastne maličké deti sa snažíme naučiť čo najlepšie fúkať do bublifuku a vyrábať bubliny, ktoré ma odvejú až do zvolena a budú pretekať s lekárom, anesteziológom na áre, teda už na áre, na operačkách. Takže my sa už tak hráme, spolupracujeme a vlastne sprevádzame tie deti, chodíme s nimi výťahom až takmer na operačnú sálu. A preto sa to volá odprevádzanie na operačnú sálu. Je to pekný program, kedy vidíme, že napríklad sú tam rodičia ako sprievod a keď odprevadíme to dieťa, odovzdáme ho do rúk odborníkom, tak väčšinou sa ten rodič zosype. Tak nás pekne začnú ťapkať, objímeme sa spoločne. Takže vy tam nie ste len pre tie deti? No určite, že nie. Niekedy sme viac pre dospelého, lebo dospelý vie,
čo aj operácia prináša, aké rizika, alebo vie, čo znamenajú niektoré ochorenia. Dieťa vie, že je v nemocnici a túži sa dostať čo najrýchlejšie odtiaľ domov, a aby to čo najmenej bolelo, ale rodič vidí všetky tie rizika, pozná ich. A uvedomuje si to. Takže to rozptýlenie často prijímajú veľmi radi, pretože tým pádom aj im odbudne trošku toho, oni sami sa boja. A ešte rozveselte to dieťa, alebo upokojte dieťa, keď ty sa sama trasieš. A hlavne tie deti to vždycky z tých rodičov cítia. To je ďalšia vec. Čiže je to také komplexné, nie je to naozaj určené len pre tie deti. No a sme samozrejme určení aj personálu, ktorý v súčasnosti, ja to vidím na tých oddeleniach naozaj, že majú roboty veľa. Majú veľmi veľa roboty. Počas toho dňa kmitajú, majú veľmi veľa administratívnej roboty tie sestričky, takže niekedy sa rodič sťažuje, a ja to tiež vidím ako mama, teda som to videla, lebo už sú 19-roční, že niekedy človek chce, že aby sa mi viac venovali, aby mi viac rozprávali o tom, ale tých detí tam je zvyčajne veľmi veľa a tej roboty je tam tiež veľmi veľa. Takže my sme tam aj pre personál a okrem toho, že ich stretávame, teda personál, že stretávame na oddelení, tak my im ponúkame aj také školenia, volá sa to Humor v zdravotníctve. A sú to workshopy pre nich, či už cítia, že sú vyhorení ako personál alebo ako skupina, alebo potrebujú nejaké nové vzpruhy do toho, aby k deťom možno inak sa chovali alebo zareagovali v istých situáciách, aj v vypätých situáciách nejako inak. Takže my im ponúkame aj takéto školenia. To je veľmi zaujímavé, že humor v zdravotníctve, tak pekne ste si to aj nazvali. Poďme možno teraz trošku od toho klaunovania k tomu moderovaniu, pretože ty si spomínala, že 20 rokov si mala jednu reláciu pre deti tiež. Čiže k tým deťom to máš naozaj tak blízko. Veľmi blízko. A pritom som ja mám strednú pedagogickú školu, takže keby som chcela ešte stále sa môžem šuchnúť do materskej školy. A pri RTV, teda už teraz pri STVR, v štúdiu Banská Bystrica, máme materskú školu. Na profesora Saru tam chodili aj moje deti. A ja sa vždy tak pozerám za ten pôtik a hovorím si, raz, možno. Keď ťa to omrzí. Keď ma všetko nahnevá, celý svet, keď ma nahnevá, tak pôjdem medzi deti zase. A budem podľa svojich predstav učiť, ale neviem vôbec, či by to išlo teraz a či by ma ešte vôbec niekto zobral po tej pauze, ktorú som mala vlastne v materskej škole. Ja som vlastne nikdy nezačala učiť. Ja som len doštudovala a potom som už ťahala tým smerom hereckým. Už si bola herečka. Áno, už som bola herečka, ale teraz neviem, čo som chcela. Tie deti. Že išla som do Zvolenského divadla, takže ja som išla pre dospelých hrať. Síce aj rozprávky sme v nedeľu hrávali, ale bol to väčšinou repertoár pre dospelých, alebo muzikály. Tam tiež už s pani Gogolovou sme skúšali Prefíkanú vdovu a malo to tam už taký nádych, že aj ten spev patrí na to javisko činohry. Takže skôr som si myslela, že pôjdem tým smerom a že tam sa uplatním. A potom som vlastne začala pracovať externe pre Slovenský rozhlas. Pripravila som, ešte Boris Kršňák ma vtedy prijal do zamestnania ako vedúci. Dala som námet na detskú reláciu, volalo sa to Nedeľa s tetou Reginou. Vtedy sa to vysielalo na všetkých Reginách, teda celoplošne tiež. A malo to veľký úspech, tá relácia. Bolo to v tom čase také niečo fresh, také svieže, lebo ten Slovenský rozhlas bol taký pokojný, kultivovaný. Ja som do toho jingle už trieskala. Áno, a presne si teraz dala tú tóninu, ako sa niekedy vysielalo. Áno, nepochybne to v tom čase bolo na mieste, ale aj teraz už moderujeme trošku inak, ako sa moderovalo pred 20 rokmi a ja som tam možno s takým tým rýchlejším prejavom alebo takým viac zazvučnejším, energickejším prišla. Asi by ma deti ani nechceli vnímať, keby som vlastne rozprávala tak pomaly a dôstojne. Bola to veľmi krásna robota. Ja som sa v tom veľmi videla. Veľmi som sa v tom videla. Aj sme mali úspech, aj sme... Doteraz ma stretávajú ľudia, keď nahrávam nejaké iné relácie, keď som v teréne a povedia, vy ste tá pani Kováciechová, lebo to bol taký jingle, ktorý ma vlastne ohlásil, že kto vysiela. Vysielala som to a popri tom som robila detskú rozhlasovú družinu. Ja neviem, či 13 rokov som ju robila úplne sama, potom keď som otehotnela a mala som tehotenstvo rizikové s dvojčkami, tak sa pridala Janka Grajcierová, tá ma zachránila, alebo teda zachránila reláciu. Ale to už bola relácia Halabala, ktorá už bola aj na Rádiu Slovensko po veľkom úspechu tety Reginy.
ma oslovil pán Rezník v tom čase a povedal, že by chcel nejakú reláciu na Rádiu Slovensko, ale paralelne sme to vysielali aj na Regine. No a popri tom som viedla detskú rozhlasovú družinu a to bolo tiež veľmi pekné. Krásna robota. Môžeš si povedať, keď sa tak spätne pozrieš na to, čo vlastne si ako keby dokázal, alebo čo robíš, či si spokojná? Že naplnila si nejaké také tie ciele? Pretože u hercov sa zvykne stať, že si alebo teda majú také ciele, že natočiť nejaký proste film, alebo ja neviem, možno niekto seriál, možno niekto to divadlo, že splnila si ty svoje také sny a ciele, alebo aké sú ešte pre tebou? Ťažká otázka. Mám pocit, že síce v tomto veku, ale zase som na rozhraní. Ale v tých daných obdobiach asi som si naplňala tie svoje ciele. Veď ja som bola dievča z Bytče, ktoré hercov videlo len v televízii a fakt som túžila. Moji rodičia neboli veľmi za to, lebo čo to je za zamestnanie. No to nikdy nebolo také povolanie. Áno, na konzervatóriu ma odhovorili, teda nezakazovali úplne, ale odhovorili a predsa len tá pani učiteľka, veď to aj znie pekne, aj sa tým môžem živiť do konca života. A vidíš, tak či tak, aj keď ma tak milo, moji rodičia boli veľmi dobrí. Už ich nemám a každý deň si na nich spomeniem, ale nikdy nešli silou ani vo výchove. Na nič nikdy netlačili, len ma tak prehovorili a ja som teda ten ich názor tak prijala v tom čase. Ale aj tak ma zavialo tam, kde som chcela pôvodne. A dosiahla som, áno, myslím si, že jediné, čo sa mi nesplnilo, tak to možno bolo pôsobenie v televízii viac, skôr herecky, teda nie moderátorsky, ale herecky. Ale to bolo ovplyvnené tým, že vlastne som mala dvojičky v čase, keď začínali seriály. A aj som mala nejaké ponuky, ale jedno z dvojčiek vlastne vyžadovalo väčšiu starostlivosť v tom čase. Takže sme to tak nejako odsúvali a som si hovorila potom tá Bratislava bolo zase tak ďaleko, že už niečo sa teraz, posledné roky sa črtalo, ale tiež popri povinnostiach človek musí niečo aj odmietnúť, ale nikdy, nehovor, nikdy. Aj Ondrik Mojžiš mi hovoril vždy, že o ňoho začal byť záujem, čo sa filmu a televízie týka, až po 45-ke. Takže stále sú samozrejme tie dvere otvorené, ale čo by si tak predstavovala, že keby si mala ísť hrať, tak čo by to bolo? Bol by to seriál? Bol by to film? Máš možno nejakú postavu? Skôr film a nemám žiadnu postavu. Sú to také výzvy, lebo vždy som vyzerala ako taký ten dobrý človečík aj v tom divadle. Ale keď som hrala napríklad v tom Zvolenskom divadle aj Mršku, tak sa tak objavuje človek vlastne v tom. Hrala som aj Antigonu, hrala som pekné postavy, aj v Babkovom divadle Na raz ceste som hrala veľmi pekné postavy. A máš možno, prepáč, že ti do toho skočím, ale že máš možno aj takú, ktorá ti bola tak najbližšia? Že si sa s ňou aj nejako vedela tak zžiť? Vždy sa zžiješ so všetkými. A je v podstate jedno, či je to menšia postava, stredná postava alebo veľká postava, pretože keby si sa nezžila a nestotožnila s tou postavou, keby si k nej nebodaj mala nejaký odpor, že ja som chcela hrať hento a nie toto. Ja som chcela byť princezna. A nie Ježibabu, tak by to nebolo. Nebolo by to dobré. V tom prípade asi radšej od toho treba ísť preč. Je jasné, že herci sú citliví ľudia a prežívala som aj ja občas také múky, že keď som videla obsadenie a som si hovorila, tak toto som chcela ja. Ale potom som sa zase našla v tom inom. Takže nie, to je normálny herecký chlebík, ktorý nie je jednoduchý a ktorý je v podstate aj slabo platený. To si ľudia myslia, že herci si žijú, ale za tým, že si ľudia žijú a sú v seriáloch, tak za tým je to, že neležia doma na gauči soboty, nedele, alebo naozaj točia od 4. 5. rána, aby potom mohli ísť do divadla, kde zarobia veľmi málo peňazí. V tom divadle sú naozaj slabé platy. To už skôr potom tá televízia prinesie nejaký ten groš navyše. Ale nie je to vlastne o pohodlnosti. Človek musí drieť a stráda rodina. Máš možno vo svojom živote nejaké motto alebo pravidlo, ktorým sa riadiš? Si ma prekvapila. No neviem. Čoho sa nevzdáš, to nikdy nestratíš. To je taká veľmi zaujímavá myšlienka. A ešte tak úplne na záver by si nám teda mohla povedať. Ja som sa ťa pýtala, či si splnila tie svoje sny, ale čo by si ešte želala do tej budúcnosti? Pre seba.
Akože možno aj nevravím, že to musí byť tá kariéra, ale čo si ešte želáš pre seba, ako žiť ďalej ten život? Veľmi veľa cestovať. Ja som vždy bola tým smerom šmrcnutá. Ja som aj žila 2,5 roka v Anglicku, aj vo Fínsku som nejaký čas strávila. Aj ma to stále láka, napriek tomu, že sa bojím cestovať, bojím sa lietať, ale prekonávam sa a chcem a už to s mojimi chlapcami trošku aj naplňam. Keď budem, hovorí sa, keď budem veľká a bohatá, a teraz už len keď budem bohatá, lebo veľká už som, chcela by som venovať určite svoj čas, energiu a keby som mala, tak aj peniaze útulkom pre psíkov, pretože my máme takú útulačku, máme Ebinku, našu kavalierku a tá nám dáva veľmi veľa lásky a tam sa aj tak cítim, že som taká psíčkarka. Chcela by som ešte veľmi veľa krásnych podujatí odmoderovať, lebo mňa to brutálne naplňa. Ja aj keď sa postavím na to námestie alebo na plese, je plesová sezóna, keď moderujem ples alebo akciu pre deti, ja som tam ako keby iný človek normálne. Že ja som človek doma, ktorý ani veľa nenarozpráva. Mne sa doma nechce veľmi rozprávať. To tak po väčšine býva. Moja mama, kým žila, mi hovorila, že ty rozprávaš len vtedy, keď ťa platia. Lebo ja som doma iba sedela, vnímala, som bola šťastná, že som s nimi. Ale rozprávala som väčšinou na tom pódiu a tam sa vyžívam. A ja sa pripravujem. To si niekto myslí, že tam len tak táram. Ale ja sa na to naozaj pripravujem, použijem 10% z toho, čo si ja načítavam 2-3 dní a pritom idem na 2 hodiny na námestie, ale rada sa na to pripravujem. Veľmi ma to baví. To moderovanie ma veľmi baví a verím tomu, že budem aj hrať. Ale čo si najviac želám, tak to je zdravie pre mojich 2 chlapcov a aby sme boli spolu veľmi dlho, lebo sa ľúbime a aby boli šťastní v živote. Nech robia čokoľvek, nech sa zatárajú v živote kamkoľvek, ale nech sa cítia šťastní. A prajme im to samozrejme aj my a ja verím teda, že si všetky tieto svoje sny ešte splníš a že sa ti všetko podarí. Ja som veľmi rada, že si našla čas prísť k nám do štúdia. Rozprávala som sa s Marianou Kovačechovou. Ďakujem. A ja. A vám, milí diváci, ďakujem, že ste tu boli s nami a verím, že sa uvidíme aj na budúce. Dovidenia.